My Salon, salón pre mňa a celú rodinu. Už z názvu novootvoreného salónu krásy My Salon vyplýva vytvorenie si určitého vzťahu k miestu, ktoré v dnešnej dobe patrí ku štandardu navštevovať zariadenia takéhoto druhu. Práve v dobe, kde sa kladie dôraz na fyzickú krásu žien, nemôžeme opomenúť aj mužov. Kadernícke kozmetické služby, ako aj starostlivosť o ruky a nechty, nohy a chodidlá je už samozrejmosťou a nie luxusom. Doprieť si služby takéhoto druhu je hlavne o pocite, relaxe a samozrejme v neposlednom rade o zmene. Čo i len nepatrná zmena môže navodiť veľkú zmenu v živote človeka a preto naša snaha vám dopomôcť k takémuto zážitku, navodiť zo samozrejmosti luxus, je akousi povinnosťou a radosťou zároveň. My Salon, salón pre celú rodinu, poskytuje kvalitné kadernícke, kozmetické, manikérske a pedikérske služby v nadštandardnom prostredí, ale za štandardné ceny s vysoko kvalifikovaným príjemným personálom, ako aj s občerstvením. Poskytujeme komplexné služby v oblasti starostlivosti o vlasy, pleť, ruky a nohy na jednom mieste s možnosťou zakúpenia si kvalitnej a profesionálnej vlasovej pleťovej kozmetiky s odborným poradenstvom, veď zmena štýlu trvá chvíľu. Ponúkame vám balíky služieb šitých priamo na mieru, či už jednotlivcom alebo firmám, darčekové poukážky, bonusový program, snahe individuálne posúdiť požiadavky klienta, vytvoriť priestor pre každého, či už dámy, pánov alebo našich najmenších, rôzne akcie k príležitostiam a sviatkom. Naším cieľom je vytvorenie pocitu u každého klienta, aby odchádzal zo salónu spokojný nielen s prácou celého kolektívu, ale aj s pocitom, že sa na budúce rád vrátim do salónu, ktorý je môj. My Salon, salón pre mňa a celú rodinu. My Salon sa nachádza na Kaštieľskej ulici 2 v novostavbe s príznačným názvom Perla Ružinova, ktorá je situovaná na lukratívnom mieste v širšom centre Bratislavy. Je len 5 minút autom od centra na rozhraní atraktívnej mestskej časti Ružinov a romantického starého prievozu. Možnosť dostupnosti MHD, zastávka sa nachádza priamo pred salónom a aj parkovanie v podzemných garážach vám už od začiatku zabezpečí komfort. Prevádzka je otvorená denne od pondelka do piatku v čase od 8. do 20. hodiny, v sobotu od 8. do 14. hodiny.